Veľmi rád sledujem ľudí, ktorí sú milujúci. Dotýka sa ma to, dojíma ma to a myslím, že ma to trochu aj premieňa. Pomáha mi to výsť takého, takej zóny komfortu, že a netreba sa až tak strašne trápiť v tom živote. Tak, urob si, čo máš. Pamätám sa, ako som raz počul jedného kňaza, ktorý hovoril, že hovoril o iných ľuďoch, hovorí, pozri sa na toho, na toho chala, na to má také pastierske srdce. Pozri sa na tú ženu, tá má také pastierske srdce, ona alebo on vnímajú stratených, zatúlaných, ubolených, prehliadnutých, zabudnutých, tých, ktorým nemá kto ohlásiť, že sú milovaní, že majú svoje miesto v Božej rodine. A myslím si, že Ježiš dobrý pastier, ktorý žije vo svojej cirkvi, zobudza naše srdcia, ak mu to dovolíme, aby sme mohli tomuto pastierovi pomocníci. Že je jeden hlavný pastier a potom sú pomocní pastieri, ktorí pomáhajú Ježišovi tie ovečky dostať do svojho ovčinca, nájsť tie zatúlané, lebo oni sa zatúľajú na toľkých miestach a Ježiš chce, aby sme mu pri tom pomohli. Môžem sa zamysliť teraz, že či máš pastierské srdce? Či máš niekedy oblečené to rucho, ktoré nosí pastier? A keď pasie ovce a je v práci a stará sa o nich a každú pozná po mene? Či ti záleží na ovciach? Či ti záleží na tých, ktorí sú stratení a aby sa vrátili? Či ťa niekedy tak s bolestou neznepokojuje, keď si ľahneš večer spať, že môj sused nepozná Ježiša, alebo neviem, ten je tak dezorientovaný, ten môj priateľ v práci, že? Či ťa to trochu nebolí? A či ťa to niekedy nevedie k takému zdravému nepokoju ísť ho hľadať, ísť tam vonku, k tým, do tých priekop, kde sú ľudia spadli, ako také ovce, aby sme ich mohli vytiahnuť z tej priepasti. Myslím si, že Ježiš chce vložiť každému z nás také srdce. A niečo z toho pastierského srdca chce vložiť do každého z nás. A vtedy vlastne už nebude žiť tak, ako to posiaľ, že ti bude všetko jedno, alebo že tak niečo dobre urobím, ale zase nepreháňaj to. Jednoducho tá Božia starostlivosť o cirkev, o dobro, o to, aby boli ľudia zachránení, bude v tebe žiť. A ty jednoducho budeš vychádzať z tej zóny svojho bezpečia, komfortu a hľadať tých zatúlaných, tých zranených. Nevládzu vrátiť domov. Ako to Ježiš povedal, že niekto musí ísť ich nájsť pastier, lebo sú niekde zamotané, možno majú zlomené nohy, aby ich zobral na plecia. Tak aby sme my pomohli Ježišovi a na pleciach vyslovene, možno tak duchovne, niekedy aj doslovne niesť do cirkvi tých zranených. K tomu nás pozbudzuje náš pápež František, chodí na tej periférie, tam do tej tmy, kde už nikto nechce ani ísť, lebo to je nepríjemné. Tam to smrdí možno. Tam je to naozaj, obývacia izba s televízorom vyzerá inak. Ale Ježiš prišiel vlastne do tejto tmy od Otca. Zanechal svoj majestát, zanechal slávu neba, aby prišiel do tohto slzavého údolia, aby do neho prišlo slnko. Tak vlastne my sme tiež takým slnkom. Cez nás prichádza to Ježišovo slnko do toho slzavého údolia, kde je bolesť, kde sú ľudia zatúlaní, kde ľudia nevedia o pánovi a on posiela tých pastierov a možno posiela aj teba. Chce určite ťa chcia poslať a možno dnes, keď skončíme toto video, sa môžeš pomôcť ako modlivú pane. A ty vieš, čo všetkého je schopné moje srdce. Komu všetkomu môžeš ty cez mňa pomôcť. Zobúdzaj moje srdce, aby neostalo také spokojné so všetkým, všetko mám. Daj, aby bolo nespokojné, ak je tvoje nespokojné, lebo tvoje deti sú zatúlané a stratené a nešťastné. Niečo z tej nespokojnosti vlož aj do môjho srdca. Aby ma tak trochu bolelo to, čo boli teba, tešilo, čo teší teba. Daj mi niečo z toho srdca dobrého pastiera, a ktorým je pre nás Ježiš, ktorý všetkých nás všetkých hľadá a nedá si pokoj, kým každého z nás neprivedie do domov, do svojho očinca.